cesta dole je neskutočne dlhá. My sme sa zastavili s Mončou na toaletu a vyzerá, že je obsadené. Tento pán tu asi sedí už celkom dlho. Poďme aspoň zavolať domov našim. Poďme, lebo už neozvali. Funguje to? Počkaj. Neviem. Fúha. Tak to bude asi problém. Každú chvíľu zavadzajú nejaké novinky technické a my potom nestíhame ísť s dobou, však my sme už mimo dosť dlho a... Ja neviem, nie je tam nejaký návod na obsluhu? Ani nie, ale tak aspoň dotankujeme. Dobre. Tak poďme dotankovať. Ja musím si spolu auto. Počkaj, a cena? A celkom lacné to tu je. V pohode. Ale... Asi to tu už nikto dávno nepoužil. Jasné. Šelka robí reklamu, no. Jasné. Hej. Takže potom maloobchodníci takto dopadnú. No nič, no. Tak poďme ďalej. Poďme ďalej. Poďme.